Vinárstvo Miro Fondrk je výnimočné už jeho pôvodom, že pochádzame z Tomášova, čo nie je veľmi klasická vinárska obec, ale sme malé butikové vinárstvo, ktoré má vlastné vinohrady na juhu Slovenska a produkujeme, alebo teda viac sme pyšní na naše červené vína. Samozrejme, ako každé iné vinárstvo, aj my ľúbime súťažiť a posielame svoje vína na domáce, tak aj na zahraničné súťaže. Páči sa mi to, že je táto výstava putovná, že sme nie len v Bratislave a v Košiciach, ale že sa vyskytneme aj v takých malých okresných alebo menších okresných mestách, ako sú aj Levice, kde veľmi nie sme známi, ale touto cestou sa radi odprezentujeme. A v prípade Danube Wine Challenge od začiatku ju podporujeme s tým, že prihlasujeme naše vína a aj sa nám na nej veľmi dobre darí, lebo v konkurencii slovenských aj zahraničných vínach sme napríklad v minulom roku získali šampióna v kategórii červených vín, čo nás samozrejme veľmi teší.